Koľko ešte minút? Neviem, 20. Áno? Mhm. Jak to odpadne? Tí Číňanci to zabalili jak kokoti. Však to nejde otvoriť do piče. Dobre. To by bolo. Natáčaš to dobre? Idź drž piču a rozbaluj to už. Dobre. Wow, it's beautiful! Teď přijde moment. Okamih. Kokot, není tu! Kokot! Pekne. Páči sa mi, už sa mi teraz páči. Čo ti jak to vytáme teraz? Možno kam asi nie, čo? To je na toto. Ale vidí ven? Kokot. Parádny. Tiebe. Dobře. Dopomeň. Poďme sa neviem. Toto odejbeme do pičky. Si teraz sú ruky. Kokos sa mi teraz sú ruky normálne z toho. Opač to, jaký to je hebké. Z druhej strany. Tiebe. Kde máš obal? Si neobjednal obal? Objednal, ten dojde druhou. Várko. Koľko dá? Pekne, že? A ešte toto? NFC. To je táto kokotinka. Ja aj na SIM kartu mikro. Kukni na to. Kokos sa mi trepú ruky normálne do piče z toho. A fakt to je v pohode. Natáčaj to. Vyberám si slovenčinu. Jebem na to. Nepičuj. Preskočíme. Pohoda aplikácia. Pozri, a tu si môžeš prepnúť. Môžeme tlačidla tuto? Alebo tejto dole. Asi nechám tejto. Jaký Midway Island do pičky? Central Time. Londýn, nie? Či nie? Má za jednu dávaj. Brusel. Kokočok je 12 hodín. A to jebem. Usporiadajte svoj priestor. Naplno. Parádne. Taký plynulo je. Dobre. Pozrite sa, chlapci. Ale je veľký jak kokot, že? Ukáž foťák. Foťák? Sa mi trepú ruky normálne z toho. Sa mi zjebe, dočkaj. Svietidlo. Svieti? Ukáž foťák. Pozerám na to, aha. Máš takto vypaté? Nakreslíš viečko a svíci. Keď nakreslíš, tuším O, tak to spustíš foťák. Čo je to? Čiže jak to bolo? A keď dáš takto, si to pustí pesničku. Asi to není. Tak to prijebané. Není to nič. Ale keď tam je hen? Nie, nechceme. Foťák je kokot, že? Jebe. Jaký foťák?